Tak ja som práve docestoval a tu bude moja prvá dnešná zastávka, kde si idem vybrať môj novinársky preukaz, ako som hovoril. Nachádzam sa v časti Tribeca a je známa mnohými vecami, hlavne Tribeca Film Festivalom, ktorý založil po páde dvojčiek v roku 2011 herec Robert De Niro, ktorý má takisto tu na jednu svoju reštauráciu. A keď sa založil Tribeca Film Festival, tak naozaj to pomohlo New Yorku veľmi veľa, pretože definitívne sa zvýšil život v tejto časti New Yorku, ktorý po páde dvojčiek bol naozaj veľmi na bode mrazu, by som povedal. Všetko to tu bolo mŕtve, tak povediac, ale vďaka tomuto projektu sa oživila nielen táto časť, ale vlastne celý New York. No a tu som si prišiel po môj spomenutý preukaz, takže dúfam, že si ho vyzdvihnem a budeme mať viacej času, aby som sa tu trošku prešiel po okolí a ukázal vám pár zaujímavostí, ktoré často ako bežný turista v New Yorku nemusíte vidieť. A ak ich poznáte, nič nie je na škodu, pretože ja si tiež rád niekedy zopakujem to, čo o niektorých miestach viem, a aby som vedel, kde sa nachádzajú. Takže poďme si pre ten preukaz. Thank you, have a nice day. Takže preukaz mám a môžeme sa ísť teraz trošku potúlať tu po tejto štvrti, ktorú som vám spomínal. Tak teda sme v Tribeca časti, tam v diaľke sa týči obchodné centrum, ktoré je nové, ktoré bolo postavené po páde dvojčiek. No a tu máme jednu takú celkom zaujímavú atrakciu, o ktorej ste určite mnohí pri najlepšom počuli, alebo ju aj poznáte, pokiaľ ste videli film Krotitelia duchov, tak tá agentúra sídlila presne tu v tejto budove. Je to skutočná požiarnická stanica, ale pravda je taká, že film sa tam v skutočnosti nikdy nenakrúcal, nie vnútri, iba vonku to slúžilo ako vchod pre krotiteľov duchov, ktorí tam mali svoju kanceláriu. Takže je to jedna z takých atrakcií a nachádza sa tu v Tribeca časti. Túto časť celkom dobre poznám, lebo som tu naozaj za tie roky bol veľakrát. Takže keď budete v tejto časti, nezabudnite sa tu zastaviť a navštíviť. Často tu stretávate veľa turistov, hlavne v sezóne, a naozaj treba dlhšie čakať, pokiaľ sa toto miesto uvoľní. No ale my ideme ďalej, pretože ešte toho trošku máme pred sebou. Niekedy dávno v histórii to bolo sídlo, kde bolo veľa tovární, ale počase sa z toho stalo miesto, kde je mnoho loftov, kaviarní, reštaurácií a takisto tu mali svoje bývanie aj celebrity ako Jay-Z alebo Robert De Niro. Je to veľmi príjemná štvrť, rád sa tu túlam, keď som tu na tomto mieste, v tejto časti New Yorku, a vždy tu nájdem niečo zaujímavé. Tak tomu vždy bolo, tak ako prvýkrát, tak aj dneska vždy tu nájdem niečo, čo ma upúta a zaujme. V prípade, že máte záujem cestovať na bicykli, môžete si vyrentovať citybike a skúsiť to v New Yorku na 2 kolesách, ale nemyslím, že to bude veľký zážitok, hlavne po tých rušných uliciach, možno niekde, kde je väčší pokoj. Ale kto neskúsil, nevie, takže všetko je raz prvýkrát, ako sa vraví. Ale ja dneska uprednostním svoje nohy a taxík a samozrejme vláčik, ktorý ma sem doviezol a takisto ma odvezie. Je tu oveľa väčší pokoj ako tam v hornej časti, kde sme boli okolo Grand Central, a Times Square a ešte ďalej to je takisto rušno, pretože tam je zase Central Park. Ale každá časť má svoje čaro. Možno to mnohých prekvapí, ale v New Yorku je skutočne veľmi veľa zelene, aj keď je to na druhej strane naozaj obrovská betónová džungla,
ale množstvo zelene je naozaj na každom kroku sa tu niečo nájde. Takže není to len čisto samotný betón, je tu aj dosť prírody a takých miestečiek tu naozaj nemáte problém nájsť niekoľko. O tom, že sme v historickom centru, vás informujú aj tabuľky, ktoré tu nájdete a ktoré vám oznámia, že sa nachádzate v historickom centre Tribecka a samozrejme názov ulice. Takže je to všetko veľmi dobre vyznačené a naozaj je to veľmi, veľmi príjemné miesto, kde sú staré budovy. Je to naozaj skutočne iný New York ako hore okolo Times Square, kde to je vlastne úplne o 100 rokov iné. V prípade, že hľadáte niečo zaujímavé na fotenie, tak určite je toto veľmi dobré miesto, pretože tu nájdete aj takú zvláštnosť, ako je tento mostík, ktoré spája dve budovy a myslím, že je jediný v New Yorku, ak sa nemýlim. Fotil som ho už veľakrát a veľakrát som tu aj stretol iných ľudí, ktorí fotili, pretože je to skutočne taká zaujímavosť. No a je to dobré miesto, keď chcete niečo také, čo nevidíte na každej fotke z New Yorku. Stačí prejsť doslova len pár krokov a máte tu na ďalší park, v ktorom sa dá posedieť v príjemnom chládku, hlavne počas takého dňa, ako je dneska. No a takisto tu vidíme starú architektúru, ktorá pochádza ešte z čias minulých. Toto miesto to je Duane Street a stále sme v časti Tribecka v New Yorku. Takže ako sami vidíte, tej zelene je tu nás skutočne dosť. No a tu som zašiel trošku ďalej, stále som v časti Tribecka, tu vidíte obchodné centrum a novú výškovú budovu, ktorá tam vyrástla len pred pár rokmi takisto. A tu po stranách sú mnohé reštaurácie, kde sa dá posedieť a kde sa dá spríjemniť si krásny deň, keď je slnečno ako dneska. Aby som povedal pravdu, zatiaľ je to ešte znesiteľné, ale viem, že po obede to bude oveľa horšie. No, treba si to užívať, pokiaľ sa dá. Sami môžete vidieť, že naozaj architektúra v tejto časti New Yorku je skutočne nádherná a stojí za to sa tu zastaviť. Je tu úplne také všetko pokojnejšie oproti Manhattanu, tam v hornej časti, ako som hovoril. V tejto časti som naozaj strávil veľa času čakaním pred tým, ako začal Červený koberec. Tu sme väčšinou vždy odbehli kúpiť si niečo na jedenie do tohto McDonaldu, ale sú tu aj iné miesta, kde sa dá nájsť, ale toto bolo také najbližšie a najrýchlejšie, pretože nikto nechcel strácať čas. Takže poďme sa pozrieť, kde bývajú Červené koberce tu v tejto časti v Tribecke, pretože oni bývajú vo viacerých častiach Manhattanu, ale toto je jedno z tých miest, kde som chodil. Takže tu je miesto, kde začína veľa červených kobercov a tie prichádzajúce hviezdy väčšinou zastavia tu na auta a potom vchádzajú dovnútra. Niekedy dávno som tam fotil prvú otváraciu konferenciu, kde bol takisto Robert De Niro a mnohé iné celebrity, ktoré vlastne založili tento festival, pretože to nebol len Robert De Niro, bola to napríklad pani Rosenthalová, ktorá to s ním začínala a boli tam ešte aj niektorí iní ľudia. Tu je miesto, kde som strávil veľmi veľa času počas tých rokov. Väčšinou sme čakali tam vzadu, pretože keď máte prespas, tak tam môžete čakať a tu na tejto strane bývajú väčšinou fanúšikovia. No a keď to všetko začne, tak to sa vchádza dovnútra.
Ten predošlý velikán tam vyrástol len nedávno a teraz ideme One World Trade Center, pretože som veľmi blízko a bolo by škoda tam kúsok nezájsť. No a tu je spomínané One World Trade Center, obchodná budova obchodného centra. Hore som nikdy nebol, ani sa tam nechystám, ani ma to nejak neláka, pretože neviem, možno by som odtiaľ niečo nafotil, ale nikdy som sa k tomu nedostal, pretože myslím, že lístok si musíte zakúpiť dopredu online. Na dvojčkách som niekedy dávno bol, ešte predtým ako spadli. Tu je vchod do One World Observatory, kde sa dá výjsť a pokochať sa spomínaným výhľadom na New York z výšky. No neviem, možno by to aj stalo za to, musím to zvážiť, ale najhoršie je na tom, že nemám veľa času ani dneska a neviem, čo sa chystá do budúcich dní. No ale my ideme ďalej. Na druhej strane sú obchodné centrá, takže pokiaľ chcete nakúpiť a máte hodne peňazí, tak definitívne ich tam môžete minúť veľmi rýchlo. Tu sme už na nedaleko miesta, kde boli dvojičky, takže viem, že sa tu veľmi nemôže filmovať, ale aspoň kúsok. Pokiaľ budete v New Yorku, tak určite sa oplatí zobrať takýto nejaký turistický autobus, pretože vám to môže uľahčiť chodenie po New Yorku. Niekedy dávno som ho zobral aj ja a myslím, že si to po mnohých rokoch zase niekedy skúsim, pretože je to síce nie lacné, ale je to oproti tomu normálnemu chodeniu dosť výhodné. Takže takých autobusov tu jazdí skutočne veľa. Len si stačí nájsť ten správny zastavíván na rôznych miestach, väčšinou na tých hlavných atrakciách. Takže skutočne to ušetrí kopu času a hľadania, zbytočného hľadania. Väčšinou to chodí cez celý Manhattan, vlastne neviem, kde to začína, kde končí, ale môžete nastúpiť, kde chcete a vystúpiť, kde chcete a potom na tom istom mieste vás znova ten autobus zobere a môžete pokračovať v ďalšej túre. Pouličná strava rozhodne patrí k New Yorku a není problém si niekde kúpiť niečo na jedenie.